Najlepší strelec Banská Bystrica, no ešte je tu. Po ňom aj vaša z ďalšie príležitosti domácich. Dorážke sa takmer dostal Krevier Morán, no a možno budeme svedkami pesnej výmeny. A púšťa sa tam do kabáča teraz aj Matt O'Connor, tak poriadne vypäté chvíle na Banskobystrickom štadióne. O'Connor si to zdá sa chce rozdať s Michalom Kabáčom. Tak toto sú naozaj nevídané, priamo až kuriózne situácie, ktorých sme v tejto chvíli svedkami. Tak poriadne nasrdený je Matt O'Connor, ktorého už na malú chvíľu rozhodcovia dokázali upokojiť. Určite sa pozrieme, čo sa tam vlastne stalo a čo to všetko odštartovalo. Každopádne bola tam skrumáž pred hostujúcou bránou. No a O'Connor ešte pri odchode do šatní hecuje banskobystrické tribúny. Tak zdá sa, že pre neho a Michala Kabáča sa dnešný zápas končí. Tak toto môžu byť tie momenty, ktoré poriadne zvýšia adrenalín. Aj na tribúnach, aj na ľadovej ploche. Takže takto sa to celé zomlelo, z otočky zakončoval Vašaš. Michal Kabáč s maximálnym dôrazom prepasírovať puk do siete. Ten bol natlačený do O'Connora, no a Michal Kabáč, už to bolo z toho opakovaného záberu jasné, pretože najprv O'Connor zasiahol Kabáča, no a ten mu to okamžite chcel oplácať. No a mohli ste sami vidieť, že O'Connor okamžite zhodil vyrážačku, lapačku a chcel si to ručne sručne vybaviť s Michalom Kabáčom. No tak